Čítanie zo svätého Evanielia podľa Lukáša. K Ježišovi prišli niektorí farizei a hovorili mu: Odíď odtiaľto, lebo Herodes ťa chce zabiť. On im povedal: Choďte a povedzte tej líške: Hľa, vyháňam zlých duchov a uzdravujem dnes i zajtra a tretieho dňa dokončím. Ale dnes, zajtra a pozajtre musím ísť ďalej, lebo nie je možné, aby prorok zahynul mimo Jeruzalema. Jeruzalém, Jeruzalém, ktorý zabíjaš prorokov a kameňuješ tých, čo boli k tebe poslaní. Koľko ráz som chcel zhromaždiť tvoje deti, ako sliepka svoje kuriatka pod krídla. A nechceli ste. Hľa, váš dom vám ostáva pustý. A hovorím vám, už ma neuvidíte, kým nepríde čas, keď budete hovoriť: Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom.